Ahojte, ja som Slávka a vítam vás v novom akademickom roku pri relácii Fresh. V dnešnej časti si rozoberieme tracky, ktoré určite poznáte. Aby sme si pre vás pripravili tie najlepšie hity z rokov 2000, tak sme sa poriadne potrápili. Predsa je ich požehnanie. A práve preto sme si vybrali až 5 songov zo začiatku druhého milénia. Pieseň Toxic od americkej speváčky Britney Spears je dokonalým príkladom tohto obdobia. Speváčka povedala v relácii MTV News, že track je o dievčati, ktoré je závislé na chalanovi. Spraví všetko preto, aby získala to, čo chce. I really like Toxic. Song je v klasickom dance-popovom a techno-popovom žánri, kde sa nachádzajú inštrumenty ako bubny, syntetizátory, husle a gitara. Speváčkyným songom Toxic sa inšpirovalo niekoľko autorov. Punková skupina Hang'em High spravila post-hardcoreový cover Static Lullaby z roku 2006. Song Toxic vyhral Grammy za najlepšiu tanečnú nahrávku. Speváčka tak získala jej prvé ocenenie v tejto súťaži. Ďalším hitom je rapová pieseň Drop It Like It's Hot od Snoop Dogga, ktorý spolupracoval spolu s Pharrellom Williamsom. Na začiatku rokov 2000 autori radi experimentovali v hiphopových piesniach. Song Drop It Like It's Hot taktiež nasledoval hudobné experimenty. Použili predĺžený falzet Snoop a aj tzv. Tongue popping. Timbaland a Pharrell zakomponovali do svojho repertoáru beatboxing, hydrauliku a dokonca aj zvuk bábetka, ktoré narieka. V roku 2012 Snoop Dogg prepísal a znovu nahral túto pieseň len s iným názvom Pocket Like It's Hot. Bolo to pre kampaň na Hot Pockets. Svojho zástupcu v zozname máme aj zo sféry rocku a funku. Pieseň Hey Ya od americkej hiphopovej dvojice Outkast ovládla svet. Dokonca aj dnes je aktuálnym party hitom. Ako u väčšiny piesní, chalani využili najpopulárnejšiu tému, a to lásku. Dvojica spieva o problémoch vo vzťahu. Populárna melódia a chytľavý refrén nás hneď roztancuje a rozospieva. Keď tvorili klip, tak sa inšpirovali anglickou skupinou The Beatles. Zobrali ich prvé vystúpenie v The Ed Sullivan Show. Vtedy prišli prvýkrát do Ameriky a fanúšičky priam šalili z britskej skupiny. Lámači ženských srdc NSYNC vyprodukovali pieseň Bye Bye Bye. Bola nominovaná na Grammy v roku 2001 ako nahrávka roka. Prvenstvo však získala kapela U2 s piesňou Beautiful Day. Hlavná téma piesne je láska. Poboskáš niekoho po tom, čo ti ublížil. Teraz ťa chce späť? Prepáč. Vysvetľuje JC Chases, člen skupiny. Na to chceli poukázať aj v klipe, kde speváci bežia na idúcom vlaku. Piesňou sa aj inšpirovala americká speváčka Ariana Grande v songoch ako Into You alebo Touch It. Na začiatku a na konci refrénu opakuje názov piesne. Kapela sa rozpadla v roku 2007, no zanechala nám aj iné hity ako Pop, I Want You Back. Jedným z členov skupiny bol aj Justin Timberlake, ktorého poznáme vďaka jeho soulovej kariére a piesni Cry Me a River. Tvorilo sa aj v elektronických žánroch ako ADM, dance music či house. Francúzska dvojica Daft Punk vydala single One More Time. Bol to ich najznámejší hit až do roku 2013, kedy zverejnili song Get Lucky, ktorý je v podobnom štýle hudby. No vo februári v tohto roku Thomas Bangalter a Emmanuel de Homem Christo, ktorí boli členmi Daft Punku, ohlásili rozpad dua. Zverejnili 8-minútové video, kde sa nachádzajú muži v helmách. Nakoniec vybuchnú a zobrazí sa pôsobenie kapely so západom slnka. Umelkyňa Maha Alamri im zložila hold vytvorením remakeu na túto pieseň. Hlavnú úlohu si zahrala supermodelka Gigi Hadid. Video vyšlo v roku 2020. A teraz sa dozviete fresh správy zo sveta hudby. Spoluzakladateľ skupiny Blink-182 Mark Hoppus oznámil na sociálnych sieťach, že vyhral boj s rakovinou.
Práve som navštívil môjho onkológa a som vyliečený. Stále musím chodiť na kontroly každých 6 mesiacov, no dnes je úžasný deň a cítim sa požehnane. Napísal známy basgitarista na platformu Twitter. Eminem prekvapil svojich fanúšikov na otvorení jeho prevádzky Mam Spaghetti v Detroite. Americký rapper vydával jedlo a fotil sa s prvými 10 fanúšikmi v rade. Niektorí kempovali pred prevádzkou už od skorého rána. Reštauráciu pomenoval podľa textu z najznámejšieho hitu Lose Yourself, ktorý vyšiel v roku 2002. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, there is woman on his sweater already, Mam Spaghetti. Slovenskí priaznivci roku sa lúčia s rádiom Anténa Rock. Na konci septembra ukončili po 7 rokoch vysielanie. Staniciam zo skupiny Radio Service sa menili majitelia, no Anténa Rock sa už toho nedočkala. Sme rockeri a je nám bližšia teória, že v najlepšej forme treba prestať. A tak naše vysielanie pomaly končí. Posledný krát sa počujeme 30. septembra. Odkázalo svojim poslucháčom. Na našom Instagrame sme sa vás opýtali, že či sa vo vašich playlistoch nachádzajú piesne z 2000 rokov a ktoré máte najradšej. Skoro všetci hlasujúci počúvajú piesne zo začiatku druhého milénia. Ani nie percento respondentov odpovedalo na otázku nie. V druhej časti našej ankety sa nachádzali piesne ako 4 Minutes od Madony, Unwritten od Natasha Bedingfield, TikTok od Keshi či The Final Countdown od Europe. Pre tento diel sa s vami lúčime a vidíme sa opäť o týždeň. Ak ste zvedaví na hudobné novinky, nezabúdajte nás sledovať aj na Instagrame. Ahojte!